Bang! Ahojte ľudia, dnes tu máme ďalší diel z vašej, už sa ani neoplatí hovoriť, že obľúbenej, pretože každý jasne vie, ktorá séria tu na kanáli vládne. A áno, je to Píše textom piesni Prank. Pre niektorých to je bohužiaľ, niektorí sa z toho tešia, ale každopádne, páči sa vám to, dávate tam strašne veľa lajkov, strašne moc ju hypujete, takže bol by som hlupý, ak by tu nebol ďalší diel. A dnes budeme písať textami od 6ix9ine, kto ho nepozná, tak je to rapper z New Yorku, ktorý jeden čas pôsobil aj pod Fakdemom, čiže pod slovenským labelom, neviem či ešte aj doteraz nepôsobí. Jeho pesničky sú len o drogách, peniazoch a sexu, takže ak na to nemáš vek, alebo ak sa na to necítiš, tak ti odporúčam toto video vypnúť. Ešte, ježiš, prepáč mi, zabudol som, že tu dneska máme opäť tento kvet, bananovník, ruka hore, palec hore, hneď dáhaj like a ideme na to. Starému známemu kamo... Hopa. Po dlhšej dobe som písal konečne niekomu, koho aj reálne poznám a písal som svojmu kamarátovi, s ktorým sa už dlhšie nevideli. No a tak som mu napísal, že čus kámo, on že čauko, ja že počuj, mám to veľa nového, on že tak vrav, však sme sa už dlho nevideli. A ja že... Fúha, ti musí dobre ten YouTube vynášať. Tomu verka, kamo, ja sa topím v peniazoch. A ani vám neukazujem, lebo pod touto kamerou je koberec čisto z peňazí proste. Akože moja peňaženka, čo si proste tam, tyho sa tam sú proste toľko pe... Ajajaj, tu je len... Vôbec tam nie je len 5 eur. Platí tak trochu sláva do hlavy. No akože podľa toho textu aj hej, ale úprimne, keď sa vám chcem zdôveriť, nie, sláva mi nestúpla do hlavy a vlastne však, ja nie som slavný, ako im môže niečo vstúpiť do hlavy, ak to nemám? Vstúpiť do hlavy, tak. Tak som to myslel, nikto mi na hlavu vstúpať nebude. Čo je BBA? Oh shit. Tak keď skopíruješ trošku viac textu a nevšimneš si to, no. Nevadí, musíme to zahovoriť. Ty si začal drogovať, akože... Nie, začal som jesť jeho cukríky, normálne po dvoch správach, kde som spomenul drogy, on napíše, ty si začal drogovať. Akože, chápem, sa chce uistiť, ale nie, nebojte sa. Čo mi to tu pípa? Ďakujem Miško Sabo fanpage za označenie. Takéto promo. A nebojte sa, nedrogujem, hej? A ani s tým, však už ma neoznačujte! Nevidel som ťa už dlho, ale ak je pravda to, čo píšeš, tak si na veľmi zlej ceste. Neboj sa, nie som na zlej ceste, aktuálne som na posteli, ok? Cringe, vtipy, storočia. Tie texty sa začínajú čím ďalej tým viac hrotiť, akurát si riadne zdrogovaný asi. Alebo je to len nejaký tvoj prank? V živote by som ja nevyprankoval svojho kamaráta. Čo si normálny? Ani by ma to nenapadlo. Tu som sa popravde bál, že ma odhalí, pretože je tamto Fifi a tá pesnička sa volá, že Fifi. Ak tú pesničku pozná, tak by na to asi už teraz prišiel, ale tak ako vidím, tak ju nepozná, pretože napísal tebe fakt píp, ako vidím, veľmi si sa zmenil. Popravde ani som sa moc nezmenil, len ťa prankujem. Je normálne z tých textov, čo píšem. To sú zvrátené texty. Pekne, keď takto ohýnaš 14-ročné. Fú, ty kokso. Musím uznať, kamo. Ak pozeraš toto video, tak tento diss bol kurňa kvalitný. Ale dobre, ak máš len takéto reči, tak sme spolu skončili. Začína to zachádzať do celkom nepríjemných situácií. Aj tak si myslím, že si poriadne ožratý, alebo nebodaj aj svetomaný. Po týchto textoch mu fakt neberiem právo si toto myslieť, pretože kebyže to niekto píše mne, tak
asi by som už volal protidrogovej, že pani, môj kamarát má vážny problém. Fakt, nemám náladu počúvať tieto reči. Nedivím sa mu, ale ja fakt... I don't really want no friends, no. OK, kľudne ti to splní po týchto správach. No, zase tak doslova prísť o kamaráta nechcem, ale... Proste bolo to v pesničke, ako ti to povedať, no. A aj keď mi napíše, že je to prank, tak si u mňa dosť klesol. No a po tejto správe mi už nechal odvidené. Budeme pevne dúfať, že sa moc nehnevá. No a myslím, že to by bolo všetko. Samozrejme, ak sa ti páčil tento píšu textom piesni a chceš ďalší, tak určite dávaj like. Ak ťa to pobavilo, tak určite to zdieľaj, pošli to nejakým kamarátom. A samozrejme, nezabudni aj na odber, zvonček, nejaký komentár a my sa vidíme u nejakého ďalšieho videa. Čaute! Áno, áno, stále sa pýtate na tú moju ex spred dvoch dieloch a nakoniec som jej to nejak vysvetlil, napísal. Neznášam ma síce za to, už ma nechce ani vidieť. Asi nejak takto skončilo. Ja som sa za to ospravedlnil, no a to je vlastne všetko z mojej strany, čo som aj mohol spraviť. OK, tým by som túto tému už uzavrel.